spievajú rád so skupinou Elan. Nezostáva nám teda nič iné, ako len si dnešný podvečer vychutnať na plno. Vážený pán riaditeľ, vážený pán farár, vážené zástupkyne, vážený pedagogický zbor, milí rodičia a spolužiaci. Stretli sme sa v tento pre nás veľmi výnimočný deň. Dnes sa koná naša stúžková slávnosť. Slávnosť, kedy oslavujeme koniec nášho štúdia, dostávame zelené stúžky, pomale sa lúčime s našou strednou školou. Čaká nás však ešte posledný, ten najdôležitejší krok. Vlastne už len pár mesiacov a budeme to práve my, kto bude bojovať o budúcnosť a odpovedať na maturitnej skúške. Tento rok bude ťažký, to vieme. No na jeho začiatku by sme chceli venovať pár slov vám, naši milí hostia. Žiaľ, začiatok nášho štúdia na cirkevnej škole v Malackách nebol najlepší. Kvôli pandémii COVID-19 sme náš prvý rok prežili v našej virtuálnej triede Google Meet. Nevideli sme sa celý prvý ročník, no to našej kreativite nijako nestalo v ceste a aj tak sme si našli spôsob, ako si pomáhať, uľahčovať štúdium. Slabé Wi-Fi pripojenie, nefungujúca kamera, zlý internet sme len niekedy použili ako pomocníka pri našich študentských výhovorkách. Druhý ročník sa začal lepšie. Doba online štúdia už našťastie nefungovala a my sme mohli dobehnúť to, čo sme predoškali. Aj keď to s rúškami na tvárach zo začiatku nevyzeralo úplne ideálne, myslím si, že pomaličky sme si cestu k sebe našli a zblížili sme sa. Tretí ročník sme taktiež zvládli a završili sme ho nezabudnutelným výletom v Budapešti. Aj keď vo veľmi veľkom zastúpení to nebolo, myslím si, že sme si ho užili mimoriadne a patrí k našim najlepším školským zážitkom. Všetky školské akcie, ktorých sme sa zúčastnili, ako napríklad splav, výlet do Prahy, teambuildingy a jednodňové školské výlety, boli výborné a prežili sme ich vždy naplno. Pán riaditeľ, naša prvá vďaka smeruje vám. Základná škola nás naplnila informáciami a stredná škola nás informovala. Počas celých 4 rokov sme boli začleňovaní do vášho, teraz už aj nášho, spoločenstva, ktoré nám poskytovalo všetko to, čo sme potrebovali. Prácu, ktorú robíte mimoriadne dobre a je vidieť, že svoje povolanie milujete. To si na vás vážime najviac a prajeme vám veľa šťastia a radosti z mladých ľudí. Pravou rukou pánovi riaditeľovi ste boli vy, milá pani zástupkyňa Kravácová, za čo vám patrí obrovská vďaka. Pani zástupkyňa Lániková, zatiaľ ste na vašej novej pozícii krátko, no my, vaši študenti, si vás najlepšie budeme pamätať ako tú najlepšiu učiteľku biológie. Mimoriadne kompletnú, chápavú a výraznú osobnosť. Ďakujeme. Vážený pedagogický zbor, pevne veríme, že nás budete spomínať dobre. Chceli by sme vám vysloviť úprimnú vďaku za vašu veľmi náročnú prácu, ktorú robíte s láskou a odhodlaním. Aj keď sme to možno nedávali vždy najavo, vážili sme si každú jednu debatu, iný pohľad na svet a názory, ktoré ste s nami preberali na hodinách. Na mnoho z nich sa ešte veľakrát pobavíme, alebo si len s radosťou zaspomíname na vtipné momenty z našich spoločných hodín. Robte vašu prácu aj naďalej. Robíte ho výborne. Pani učiteľka Valetová, milá naša pani učiteľka triedna, nie vždy sme boli najlepšími a úplne ideálnymi. Častokrát sme potrebovali usmerniť, uzemniť alebo navigovať. Toto všetko sme od vás dostali a veľa ste nám pomohli. Iný pohľad, jednoduché riešenie a vecná rada nám častokrát od vás veľmi pomohli. To, že ste vždy mysleli na všetkých, snažili ste sa utužovať kolektív a vymýšľať nové veci, si veľmi vážime a ďakujem vám za to.